Teraz vám ukážeme tradičnú akciu, z ktorej sa vám možno zatočí hlava. Tak ako každý rok sa konal na Záhorí, na letisku v kuchyni, Deň otvorených dverí. Deň otvorených dverí na letisku v kuchyni otvorili slávnostné príhovory a milé vystúpenie detského folklórneho súboru z Malaciek. Čo sa týka Dňa otvorených dverí, ten poriadame pravidelne pri príležitosti Medzinárodného dňa detí. V podstate je to už tradícia a hlavne takým hlavným krédom je priblížiť prácu ozbrojených síl a hlavne u nás ľudí tu na letisku širokej verejnosti. A najmä našim deťom ukázať bojovú techniku, s ktorou naši vojaci pracujú. Vzdušné sily vždy patrili k niečomu zvláštnemu a vždy patrili k elite ozbrojených síl. A letisko samé o sebe je niečo úplne iné ako naše bežné útvary. Máme na Slovensku 3 letiska, ktoré pravidelne otvárajú svoje brány a pripravujú veľmi zaujímavé programy pre ľudí, ktorí žijú v ich okolí, aby vedeli, že práca na letisku to nie je len hluk, ktorý spôsobujú pristávajúce a štartujúce stroje, ale to je množstvo odborníkov, ktoré na týchto letiskách pracuje a ktorí sú tam preto, aby chránili aj tých obyvateľov, ktorí sú okolo letiska. Dopravné letecké sa nachádza v katastrofe obce Kuchyňa, tak cítime takú nejakú spolupatričnosť a takáto akcia, keď je otvorených dverí na letisku, vlastne nejak spája to civilné obyvateľstvo s tým vojenským a prepojenie toho života jedného s druhým. Pre deti bolo pripravené množstvo sprievodných podujatí. Kontrolujem výšku, rýchlosť. Chcel by som byť pilotom. Je to tu pekne pripravené pre deti. V tom modrom a ešte pôjdem do tejto stíhačky. Lietadlá sa mi páčili. Tento vrtuľník napríklad je veľmi super. No, mne sa aj tie lietadielka tam za mnou páčia. My sme tu už tretí rok a detkom sa to veľmi páči. Je to už taká tradícia, že sa stretávame na tomto peknom letisku v spolupráci s armádou, konajú ten Deň otvorených dverí. A je to veľmi pekné, lebo sme im vďační za to, že môžeme propagovať tento náš letecko-modelársky šport. Som veľmi rád, že velenie tohto útvaru takto pristupuje k spolupráci s verejnosťou. Dňa otvorených dverí na letisku kuchyni sa zúčastnilo viac ako 6000 návštevníkov. Pre Západoslovenskú televíziu z letiska kuchyni Milan Janovec.